Však, neviem, ale ide na oca. Áno, počkaj. Nedíleme? Toho nedá prehľať. Zvali. Čo máš? Aj vyberáte 5 eur? My čakáme na to. Čo? Ty ideš aj bežať, alebo sa to plátne? No. Vás tam je tá baba. Čo mu robí tie prekážky? To on nevie od mňa, že dve prekážky naraz. Čo to je za osobný? Ja tá modina ich dať. Ty budeš veď stále? Ne, s tým znáješ, ale... Keď opäť je nečo? Mi to bolo nechce. Opozme. Môžeš takto, rozumej, pozrite bloka a hneď máte veci. Veci vám zoberieme. Veci vám zoberieme a vy hneď dobehne ten veľký, oný druhý, veľkej kovne je ten druhý. Okamžite nastúpite na večer. Lebo potom bude obrovská tlanta. Takže my vám zoberieme veci do autobusu. Ale ešte keď je. 22.30. Ide s tým. Akože, jak sa desím? Ale nechcem, že zároveň v tej prakysle. Tak ty už dojdeš, keď už budú autobusy chodí ráno. Čo sa ty bojíš? Hoteľ nedojde pre seba? Tak vám to tak, že my už nemáme auto. Nemáte auto. Dobre. Desím áno. Dobre, tak čo teraz deje ten hodin? Sedí, nechce rozumieť, nechce rozumieť. To je hentem, čo tu behá, ten, čo si robil tam. Halo, tam to už je dom, to je ten, čo bol na stole. Vidíš tu Ivetky? O, sú to veci. Čo? Čo? Ale